Ahojte všetci, zdravím všetkých baranov, znamenie baran. Tento výklad je pre vás, je to správa pre vás, ktorú máte počuť, ktorú ste si našli a je určená iba pre vás. Takže uvidíme, čo pre vás majú. Toto sú odkazy od archanielov a tento výklad je do budúcna. No, kedy si ho nájdete, je pre vás určený. Anieli, archanieli. Mám jednu kartu, položím si ju tu. Neviem, aká je. Vidíme, čo ešte. Máme druhú. Takže tak. Znamenie baran. A my tu máme Two Michael, to je Two Swords vo bežnom. Two of Michael. A to je, že je lepšie urobiť rozhodnutie, pretože príliš veľmi veľké analyzovanie problému nerobí dobre. Musíte nájsť kompromis. A mám tu svetlo. Dúfam, že dobre to je vidieť. A ma počuť. Dúfam, že je dobre. Máte spraviť nejaké rozhodnutie. Tu zase vyšlo, ja vám ukážem tú kartu, takto. A tu vyšlo The World, svet, Archangel Michael. Veľmi šťastný koniec. Skončenie kruhu. A spirituálny rast. Ja to takto vidím, že pre vás sa niečo, drahý baraní, ako keby končil. Nejaký cyklus sa končí. To je Archaniel Michael. Archaniel Michael je na vašu pomoc. Uvidíme, čo ešte ďalej. Pre vás sa musíte spraviť rozhodnutie. Urobiť nejaké rozhodnutie, ktoré vám pomôže ukončiť ten cyklus, alebo ten bludný kruh. Máme tu Show of the Abundant. Baráni. Čo ešte? Anjeli, archanjeli pre baránov. Tak. Rodina. Rodina vám môže pomôcť pochopiť veľa vecí a môže vám pomôcť aj vyliečiť sa, ak máte nejaké starosti alebo problémy, vyliečiť sa. Mali by ste sa obklopovať ľuďmi, ktorí vás milujú, ktoré vy milujete, ktorých vy máte radi a byť s nimi, s takýmito ľuďmi. Pretože nebyť v tom, nebyť v spoločnosti veľmi negatívnych ľudí. Nebyť v spoločnosti veľmi problematických ľudí. Pretože to tak vysáva človeka. Tak nedobre to robí. Proste je to také zničujúce. Áno. Obklopujte sa ľuďmi, ktorých máte radi. Obklopujte sa ľuďmi, ktorí vás milujú. A vy viete, že sú to ľudia, ktorí vás milujú. Áno, a takto vy budete získavať tú liečiteľskú energiu do vás. Áno, baráni. Mám studenú kávu. A ďalej tu máme sprcha požehnaní, blahobytu. Sprcha blahobytu, baráni. Že vaša, možno máte problémy s peniazmi. Vaša situácia finančná, môžete mať problémy s financiami celkovo, áno. A tam prichádza liečenie sa z tohto problému. Niečo vám prichádza, nejaké, čo vám chcú povedať, váš odkaz je, že čaká vás sprcha požehnaní, blahobytu, vás čaká niečo. Čo vám pomôže ako finančný systém, vám sa končí nejaký ten kruh. Dáme archaniela Michaela. Jeho energiu tu máte, volajte ho, ak máte nejaké problémy. Pretože archaniela Michaela je tu veľmi silná energia. Neviem, prečo je so mnou prítomný práve teraz. Alebo vás, barani. Ako keby mal na starosti.
Archaniel Michael, aký odkaz máš pre baránov? Archaniel Michael, prosím. Aký odkaz máš pre baránov, Archaniel Michael? Toto je váš životný cieľ, alebo ako sa to povie, life purpose. To je váš, ak ste sa pýtali, aký význam máte na zemi. Aké vy máte vôbec, čo vy máte na tejto zemi robiť? Prečo vôbec ste sa narodili? Prečo ste? Čo? Ak máte takéto otázky. Vy máte mať rodinu vedľa seba a máte toto. Táto sprcha blahobytu je vašim poslaním na zemi. Mať vy, aby ste boli spokojní barani. A potom, aby ste si plnili to, čo máte robiť. Áno, čo je vašim poslaním. Čo to je, Archaniel Michael, ešte mi daj kartu. The life purpose pre baranu. Čo to môže byť? On hovorí, Michael hovorí, pre každého je to niečo iné. Pre každého z vás, barani, pre každého barana, v znamení barana, každý, kto ste, pre každého z vás je ten životný, životná cesta, životný to nie je niečo iné, áno? A vy cítite, čo je pre vás tá životná cesta, kam sa máte vydať a čo je to. A máme tú kartu, použi svoju predstavivosť a tam nájdeš odpoveď. Používajte svoju predstavivosť, pýtajte sa sami seba a odpoveď dostanete. A môžete aj písať svoje pocity, ak ste taký človek, ktorý rád píše, ktorý rád robí takéto, má denník, alebo aj si píšete do mobilu niečo, alebo niečo také, tak si zapisujte. Alebo zošit, keď máte taký, tak si zapisujte čistý, čo chcete dosiahnuť, alebo po čom tak túžite, čo by ste chceli, aké možnosti máte, čo ste už dosiahli, za čo ste vďační. A také si tam píšte. To vám pomôže aj odpovedať na vaše otázky, ktoré máte. Čo ešte pre znamenie baran? Mieli Archaniel, čo ešte pre znamenie baran? A vyšla vám karta áno a pomoc, ľudí na pomoc. My tu máme tú kartu rodina, no. My tu máme kartu rodina, s ktorou sa máte obklopovať rodinou a ľuďmi, ktorí vám môžu pomôcť. Pretože vám môžu pomôcť celkovo. Vám môžu pomôcť k vášmu životu. Na pomoc. A vám prichádza niekto, čo vám chcú povedať odkaz anjeli, archanjeli. Vám, k vám niekto prichádza, barani, kedy vám dá možno aj tú sprchu požehnaní. No, môže aj tú sprchu požehnaní. Môže prísť, že prichádza aj láska k vám. Cez niekoho možno spoznáte, že pôjdete na svadbu a tam niekoho spoznáte. Alebo, lebo tu máme kartu Cupid. Áno. Že pôjdete na svadbu, tam niekoho spoznáte. Alebo pôjdete na diskotéku a tam niekoho spoznáte. Alebo pôjdete len tak na večeru a tam príde niekto nový, kamarát, môjho brata, alebo tak. Hej, že ako... A môžete niekoho, cez pomoc nejakých ľudí, niekoho stretnete, kto vám pomôže. Aj to môže byť. Kolega vám predstaví niekoho. Alebo tak v práci, hej, príde niekto. Alebo to. Cez niekoho vy sa niečo, barani, dozviete. A to vám pomôže. Čo ešte pre baranov? Máme tri karty. Dajte na svoje pocity. To, čo vy cítite tu, to je správne. Vy ak máte pocit, že toto mi dňa, to... nerobte to. Nič nerobte, čo vám nerobí dobre, čo máte pocit, že toto nebude dobre, toto dobre nedopadne. Nerobte to. No. Dajte na svoje pocity. No. Ďalej tu máme pamper. Ja vám predstavím túto kartu. Ano. Seba tu píše, že starostlivosť o seba nie je luxus. Ano? Že to nie je o tom, že by ste mali mať veľa peňazí, alebo ja neviem. Že proste starostlivosť o seba je malo by to byť prirodzenosť. Ano? Možno by ste si mali dať kúpeľ, barani. Uvoľniť sa, soľ do kúpeľa. Ano? Vôňu nejakú, čo krásne vonia. Ľahnúť si, odpočinúť si. A potom tu máme vaše telo. Mali by ste sa starať sami o seba,
o svoju potreby, o vaše telo. No, mi to tak pripomína, urobte si takéto krásne dni sami pre seba, kúpeľ, nechti, keď ste žena, vlasy, ano, keď ste muž, tak takisto kúpeľ nejaký do byliniek alebo do voňavého niečoho, uvoľniť sa, nemysleť tak a starať sa o svoje telo, no. A odpočinúť si, napríklad, ak vám chýba spánok, že napríklad veľa pracujete a to urobte si víkend, alebo tak, čo nebudete robiť nič, len budete spať, budete oddychovať, áno, urobte si také, čo vám telo hovorí, počúvajte svoje telo a to vás čaká nejaké prekvapenie, surprise. Neočakávajte veľa, no, neočakávajte veľa, pretože potom môže byť sklamanie, ale majte otvorené srdce, otvorenú náruč pre hociaké prekvapenia, áno, povedzte, čo má prísť, príde. Ak ma čaká nejaké prekvapenie, fajn, teším sa, hej, ale som zvedavý, čo to bude, ako neočakávam nič, hej. Pretože vás niečo čaká, pekné barani. To vám chcú povedať. Toto bol váš výklad. Ja dúfam, že som vám dala nejakú radosť a mňa tu vyletela karta joy, radosť. Veľkú radosť, áno, budete mať veľkú radosť tohto prekvapenia. Takže a toto bol váš výklad, drahí barani. Ja dúfam, že sa vám páčil, mne sa páčil, pretože máme tu nejaké krásne prekvapenie a starostlivosť o telo, o vás samotných, o vašich pocitoch. Aj to je starostlivosť o vaše telo. Keď svoje trápenia, svoje tie myšlienky dáte, tak kde napíšete a uvoľníte, hej, aj toto je starostlivosť o vaše telo, aj to je sebaláska. Ak urobíte dobrý skutok pre niekoho, že niekto sa poteší, usmeje sa, aj to je sebaláska. Že vy sa radujete, že niekto sa potešil. Áno, končí sa pre vás nejaký kruh a začína sa niečo nové pre vás. A tam vás čaká prekvapenie, barani. Takže tak, majte sa krásne a my sa uvidíme next time. Pa!